Tak prvú tretinu na nás vybehli, naozaj dobre nás napádali a my sme slabo korčovali, dá sa povedať. Potom v druhú tretinu myslím si, že sme hrali našu hru a začali sme ich zase my napádať a získavali sme nejaké puky, ale celkovo boli Verska určite lepší, prehrávali sme súboje, trošku sme vymýšľali v našom pásme, nehrali sme jednoducho a tak to aj skončilo. Tak ja osobne, keby som mal vybrať, tak asi by som si vybral ešte tých Američanov, ale v princípe to je úplne jedno. Či Fíni alebo Američania, obaja sú veľmi kvalitní a ja verím, že sa dobre pripravíme za tieto dva dni alebo za ten deň voľna, čo máme teraz a zvládneme ten zápas. Tak vlastne nezačali sme dobre, už od prvého striedania sme robili veľa vecí, ktorých by sme nemali robiť a týmto vlastne začalo a neplnili sme, ako tréner povedal, náš systém a tak to aj skončilo. Tak vlastne, ako mi povedal tréner, chceli vyskúšať ostatných chalanov, ktorí sa chytili veľmi dobre a ja som si musel počkať na svoju šancu, ktorá prišla dneska a myslím si, že tiež som sa aj chytil fajn. Myslím si, že s každým superom musíme vyhrať, keď chceme postúpiť do semifinále. Videli ste to sami, že sme vyhrali s Rusmi, hrali sme veľmi dobré zápasy so Švedmi. Škoda dneska, že sme to neplnili, ten systém možno by sme vyhrali, ale to už zahodíme za hlavu a ideme proti Američanom.